Ahoj ľudia, vítam vás z nového videa. Toto je historicky prvé video na našom spoločnom kanáli s mojím ešte kamošom druhým. A toto bude zo hry iSketch. A už proste hráme, toto bude magnetofón. Prehrávač. Gramofón, no, super. Ospravedlňte ma, niekto mi píšem. Dobre, nič sa nestalo. Takže dáme hlava, postava, figura, človek, astronaut. Čo to je napríklad? Čo to je? Dvere, odpad, recyklovanie, krádež, lúpežník, kradnutie. Neviem, že to musí byť posledné meno, ale krádež, únos, unesenie, únosca. Áno, na poslednú chvíľu únosca som napísal dobre. Fú. Dobre, čo to je? Tabák, cigareta, strojček, čo to je? What the fuck? Zapálovač! Áno. Dobre. Ježiš, ten Markis má sere. Že sprayer, HP, pán. Zbraň, pištol. Gulka, tlomič, spúšť, strelba, strieľať, strelnica, výstrel, strelba, strela. Dobre. Pekné to nakresľuje docela. Strela, to je ľahké. No, Sally. Sally, to mi niečo pripomína. Markis, neser má. No, docela to je ľahké ešte. No čo? Štvorlístok. Šťastie. Sobie srandu. Osta. Med. Kvet. Opeľovanie. Opeľ. Peľ. Klobúk. Žaba. Áno. Pletivo. No. Nechám ich, nech si zahrajú vážne. Čo to je? Stôl. Áno. Klavírista je to. Klavírista. To je ľahké. Nevadí, dáme ešte hru, ja to strihnem a hneď to. A už hráme. Kreslí Sally. Tak poď Sally. Čo nakreslíš?
kameň, ulita, čo to je? Slimák, týkadla, lienka, vták, krab, áno. No poď. No dobre, ešte to uhádol, ty nemal šťastie. No čo? 8. 8. Mixér. Mix. Čo to je? Ryba na súši. Udenáč. Áno, to je ľahké, udenáč je ľahký. Je to ľahké. Pohodička. No, Sally. Nie seš taký dobrý. No. Kráľovná. Dobre, takže toto bude trón. Prepač, čo kresliť. Dobre, napríklad sedadlo. Dobre. Na hlave, že je to kráľovná napríklad. Tak. Neviem až tak moc kresliť. Pošta, bankomat, banka, vlajka, peniaze, krádež, karta, pištoľ, čo to je? Peňaženka. Pelíšok. Čo to je? To je pes kartička, pelendrek, čo to je What the fuck? To je... Pečiatka je to. Dobre, je to pečiatka, je to super. Je to ľahké.
pôjdeme do 5. kola a potom to ukončíme. Čo mi easy. Čo dá? Papier, úlomok, perina, posteľ, hrob, rakva, pohreb, what the fuck, odbočka, cesta, erb, nemocnica, what the fuck, strom, les, darček, si robí srandu. To je pohárik. A odtiaľ to pôjde takto. Easy. Ľahké to je celé. Aha, už sme v 6. No super, tak ešte dáme toto posledné, teda stan, trojuholník, pero, príbor, nôž, mačeta, lyžička, čo to je? Ostrosť, šabla, samuraj, počkajte, ja si to nájdem toto na internete. Skúsime aspoň sablatúra, sablisko, zuba, sablona, áno, konečne, dobre, aj tak som prvý. Dobre, ja ďakujem, že ste pozreli toto video, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite like, pokiaľ sa vám nepáčilo, dajte dislike a uvidíme sa u nového videa a zatiaľ sa majte.